OK, takže čaute a vítajte pri našom spoločnom videu s mojou sestrou. Čaute. A toto je Sister Tech. Takže tu máme otázky. A vrhneme sa na to. Koľko mám rokov a kedy som sa narodila a aké som znamenia? Takže si Lev, narodila si sa 15. To nemyslíš, že... augusta. Áno. A si 1900. Nie, som 1900. Ja, 2001. Áno, 2001. Ty si narodená 12. februára. 12. februára 2005 a si vodnár. Hádate sa? Áno, dosť často sa hádame. Proste strašne sa hádame. Každý deň, vždy minimálne 3-krát sa na seba naserieme. Strašné. Lebo ona v kuse do mňa budeš. Ona je hnusná a prosím. Ty si odporná. No čo? Obľúbené jedlo toho druhého? Syrová omáčka. S čím? S brokolicou, kukuricou. Nie. Brokolicou. Brokolicu mám. Aj, ale okrem toho. Kukurica. Nie. Na fo. To, čo si vždy dávam, keď ideme s otcinom a s tebou do reštiky. Ježiš, čo to je? Steak? No, ale hovor celé, čo som čo. Takže syrová omáčka, steak, hranolky. A na pol rýža a ešte zeleninová obloha. To mám rada, alebo syrová omáčka s kuracím mesom zapekaná, no, s brokolicou. No vidíš, meso. No áno, ale si nepovedá, ktoré. A tvoje najobľúbenejšie jedlo je vyprážený syr. Čo som jedla v kuse v Prahe? Hranolky s kuracím mesom na prírodno. Nebolo to. Bolo to na prírodno. Takže to ešte s kečupom. Najkrajší darček na narodiny od toho druhého. Tak najkrajší darček, čo som od teba dostala, bolo čo? Takže najkrajší darček bol taký vyrobený stromček, čo bol takto na kameni a potom bol stromček vlastne vyrobený. Z čoho to bolo? Z gorálok a takého rúžového... Železa, alebo čo to bolo, neviem čo to bolo, ale... Drôtiku. Drôtiku a bolo to veľmi pekné. Mm-hmm. Ale najkrajšie, úplne najkrajšie, čo sa ti páčilo. Najviac. To je dosť blbé. Darčekov. Najkrajší darček ešte je len dám na narodeniny, ale aj na Vianoce to ti dám reálne pekné darček, už sa teším. Tak, potom napíšem. Ale inak máme, inak sme si dali veľa darčekov. To by sa nedalo vynárovať. A je fakt strašne toho veľa a nie len na narodeniny, na Vianoce. Len tak napríklad. Tá kostrička sa mi strašne. Taká rúžová kostrička, čo som mi dala asi 2 alebo 3 roky dozadu. 2. 3 dozadu. Myslím to, že to bolo pred 3 rokmi. No tak pred 2 rokmi sa mi dal takú rúžovú kostričku, ak sa páči. Obľúbená hudba toho druhého. Tak ty máš rada Queen, no teda Freddie Mercury, Metallica. Koho mám ešte tričko? Iron Maiden. A? Nirvana mám. No, ja mám to strašne veľa. Ja mám to strašne veľa. Ale najviac, čo počúvam, povedz. Aspoň štýly, alebo aspoň nejaké skupiny. Nie. Najviac strašne Metallica. Nie. Nirvana. Nie. Neviem. No, Nirvanu mám rada, aj ju počúvam, ale nie tak často. Tak ja neviem, čo si náš sluchatka spúšťaš cez notebook. Najviac počúvam Marilyn Manson, potom počúvam Marilyn Mansona počúvam najviac, potom koho počúvam. Je toho strašne veľa, takže tak. Ale ešte Sex Pistols a The Exploited. Mm-hmm. A teraz ja o tebe poviem, čo rada počúvaš, aj keď vôbec netuším. Ona počúva tak, že keď sa nejaká pesnička páči, tak si ju stiahne. Nestiahujem, ja si ju proste púšťam napríklad včera som si púšťala... Nie, to nehovorím, strápniš. Takže my, ona vlastne, čo sa jej páči, tak to si buď stále púšťa, alebo si to stiahne, čiže... Alebo si to v kuse spievam ako spievam. Presne, takže je veľmi ťažké povedať, čo sa jej páči, takže... Ja mám vlastné určené štýly, ktoré počúvam stále a ona má hociaké, ktoré sa jej zapáči, takže to je... Can't break. Breaking, bo mne počúva. Čo spolu radi robíte?
Takže spolu už momentálne moc toho nerobíme, keď niekedy ideme do mesta spolu, čo ideme spolu buď do kina niečo kúpiť. Aj teraz pôjdeme na Vianoce kúpovať darčeky. Čo je spolu? No tak ja poviem s Alou alebo s niekým kúpovať darčeky, ale ináč moc často spolu už nechodíme. Takže teraz sa momentálne dosť často bijeme, hádame a kričíme na seba, ináč nič také spoločne nerobíme. Obľúbená farba toho druhého, tak u mňa je to jednoznačné. Čierna. Čiernu mám najradšej, potom mám rada tmavú modrú. A vínovo-červená je nádherná farba, tá sa mi strašne páči. A sestrina modrá, tyrkysová sa ti veľmi páči. Tyrkysová, to je ružová? No, ako ktorá? No a aká? Tak svetlo zelená. Mne sa už moc zelená nepáči. A ešte oranžová, ako keď je štýla, alebo červená ešte normálne. Aký máte spolu spoločný zážitok? Takže my tých zážitkov spolu máme strašne veľa, hlavne keď sme boli malé. Teraz, čo sme mali úplne také spoločné, čo sme boli a pamätáme si to a páči sa nám to. Fú, to je ťažké. Plavárne sme chodili spolu. Chodili sme dosť často na plavárne, ale teraz už nechodíme. Ja som dostá. A inak... Boha! Pozri sa na svoj smiech. Ticho. Dobre si vlastný hairstyle. Vymenujte aspoň tri veci, čo máte spoločné. Určite je to tvrdohlavosť. To, že sa na všetko naserieme rýchlo, že? Aha, ešte také... A humor. A humor asi, hej, ja mám tak, že všetko zasúdim. Mám bol. To bude zlá video. Dobre. No. Čo by si urobila ako prvú vec, keby si bola v tele tej druhej? Ako prvé by som zapala počítač, aby nadala jej najlepšie kamarátke. Krás, prosím, že si takto vyholila obočie. Tak to ostrihávam myhalnice. Tie, ktoré nemám. A oholila riť. Takže ďakujeme, že ste sa pozreli na naše spoločné video. Ak chcete viac spoločných videí s mojou sestrou, tak dajte like, pretože ak budem robiť tagy, tak ich budem robiť so sestrou, pretože zálo máme spoločný channel, na ten vlastný channel budú vychádzať videá na Soniu a zálo. Čiže na tento channel už moc videí zálo neuvidíte, okrem buď random vlogov, alebo 100 otázok, na ktoré sa nikdy nepýta. Dobre, ja sa s vami lúčim. Pozdrav sa. Dobre, majte si krásne, ďau. Čaute.